Predstavujeme vám našu ľahkú technickú harčolovú bundu určenú do extrémnych podmienok plných dažďa a vetra. Pánska verzia Draci a dámska verzia Dracia. Nepremokavosť oboch bund je zaručená trojvrstvovou membránou Pertex Shield s vodným slepcom 20 000 mm. Táto membrána sa zároveň stará o vysokú predušnosť bundy až 20 000 g na metr štvorcový za 24 hodín. Pertex Shield je vysokovýkonný, vodeodolný a predušný materiál. Medzi jeho najhlavnejšie výhody patria okrem vodoodolnosti a vysokej predušnosti a nízka hmotnosť. Vďaka svojej ľahkosti je vynikajúcou voľbou pre tých, ktorí strážia pri balení na túru každý gram a uprednostňujú ľahko zbaviteľné veci. Pertex Shield je zároveň vysoko odolný voči oderu, čo ho robí viac ako vhodným pre všetky outdoorové aktivity, od turistiky až po horoletectvo. Bunda zvládne silný dážď a vietor a spoľahlivo ochráni v nepriaznivých podmienkach od jary až do jesene. V kombinácii so zateplovacou vrstvou ju využijete aj v zime. Celopodlepené švie na bunde sú samozrejmosťou a posilňujú účinok membrány. Tiež dobre dýcha odvetráva nielen vďaka svojmu materiálu, ale aj skrz ventilačné zipsy po boku. Vďaka predĺženému strihu pod zadok ochráni kríže a nevyhrania sa pri nosení zapnutého batoha. Dve bočné a dostatočne veľké vrecká sú umiestnené vo vyššej polohe tak, aby ste sa k nim pohodlne dostali aj pri zapnutom bedrovom páse batoha. Kapucne je 3D nastaviteľná, kompatibilná s horoleteckou či skialpinistickou helmou a vďaka spevnenému šiltu vám nebude stekať voda priamo do tváre. Spodný okraj bundy je nastaviteľný pomocou gumičky. Manžety na rukavoch sú regulovateľné pomocou suchého zipsu. Bunda disponuje reflexnými printami pre vyššiu bezpečnosť. Kvalitné zipsy svetoznámeho výrobcu IKK sú vodoodolné, na vreckách lepené. Horný okraj hlavného zipsu na krku je možné zapnúť na cvok. Dá sa využiť napríklad na vetranie. Ak nechcete mať zapnutý zips naplno, ale zároveň chcete mať bundu zapnutú pri krku. Bundy, Draci a Dracia sú vďaka svojim špičkovým materiálovým vlastnostiam, prepracovanému strihu a kvalitnému spracovaniu spoločníkom, ktorého by si mal zbaliť do batoha na každú túru. Ktorú farbu si vyberieš?